silnejšie. Kričali, ale toto ste zostali nejaký zaseknutí. Nie, kričali aj tebe. Ale to bolo málo. Tak ešte raz, Tak, pozor, slávnostné nasadenie klobúka. A veľký potles. Potles, to je ono. Keďže pri Ingrid skáčete do nemoty na trampolíne, pridelujem jej meno Jumpy. Jumpy, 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 potles! Aňa od dnešného večera bude vo fantázii jockey. Jockey, jockey! Aj keď to tak nevyzerá, my voláme Rašťa ako? Anielik, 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 jak tiger robí, urobte tak. No urobte ako... Urobte tak, ako to robí tiger. Pazúriky urobte. Pazúre, urobte. Super pazúriky. Super, dobre, dobre. Budeme sa ísť. Ďakujeme. Mňa tam spomenul, Toto si zaslúži pánkrát do Hotovo. Výborne, babi. Ďakujeme. Potles pre bublinky. A zároveň aj pre tretiu družinu, ktorá si takisto prichádza pre všetko, čo je potrebné. Takže tretia družina, poďte sem. A úsmev, chalani, hore hlavy. No, jaké? Áno, vidím, že aj vy ste si splnili úlohu. Tak povedzte, ako sa voláte. Rybičky. Áno, rybičky. A aké máte heslo?